Tě by se toto páči? Toto? No. Tuto polohu si chcel minule vyzkoušet. Já? No, to jsem si robil srandu. Škoda. A ty by si ho chcela vyzkoušet? Si robím srandu. Já. A to je nechutné. Že by se to páčí. A čo si vůbec? Ano. Ako se to volá? Žeravé zadky 4. Nemali bychom začít jednotkou? Ale tak, co se stalo v prvých troch dieloch, si asi víme domyslet, ne? Ale je riadne ohybná, ne? Musel robiť predtým gymnastiku. No, balet minimálne. No, a dotiahla to až sem. Ale to koľko musela trénovať? 5-6 krát za deň? Čo? Idem urobiť popcorn. Maslový? Tak. Dobre, ale počkaj, až cez reklamu. Ujde ti vyvrcholenie. Mami, ahoj. Čo, ale pozeráme, no, taký film, historický, thriller. Nie, ty tento kanál určite nemáš, nie. Hej, dobre, platím. Aha, no, tak, no, dobre. Ahoj. Máme prísť zajtra k mame. Máš jej nainštalovať tento kanál. No počkaj, ale zajtra nemôžeme. A prečo? Budú opakovať žeravé zadky 3.